Ale ja som bola pred mnohými rokmi na svadbe jednej mojej kamarátke, bolo to v kostole a ona si objednala aj speváčku, ani výber piesne nechala na ňu. Pán farár ich teda zosobášil a potom mal kázeň, kde povedal, že táto nevesta je taká nevinná a taká čistá. A potom prišla k speváčka a zaspievala: Ej, stratila som veniec, či ste ho nenašli. Nedohodla si repertoár. No, tá, to je... Hodila by sa aj očko mala len jedno.